Je tu ďalší diel série Rondokov quiz, mám 3 životy, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Nevyzerá teda ružovo. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika? Sa to otáča v smere hodinových ručičiek o takých 135 stupňov. 90 je nahor a kúsok šikmo, takže mala by to byť Ečko. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 4 na druhu, minus 1, 3 na druhu, minus 1, 4 na druhu, 5 na druhu, minus 1, 25 minus 1 je 24. Čo patrí na miesto otáznika? Keď to dám dokopy, budú tam jedno žlté a dve modré. No aj no také ružovkasté. Dve modré, zelené, dve takéto. Vyzerá to na trojku. Kým bola založená spoločnosť Škoda Clement? Jedna v smere, koľko protismeru? 2, 4, 6, čiže 3. Hlavnú úlohu vo filme Matrix hral Keanu Reeves. Leonardo da Vinci sa narodil v Taliansku. Dužina vodného melónu je červená. Rozprávku Traja veteráni. To už bolo pár razy. Ondřich Lipský. Dobre. Stále 3 životy, ale aspoň mám jednu nápovedu. V ktorom štáte Južnej Ameriky je úradným jazykom portugalčina v Brazílii? Dostojevský napísal román Idiot. Koľko trojuholníkov vidíte? Jeden veľký. Potom takto. To je 2. 3. 4, 5, 6. A táto tu zopakujem. 4 krát 6 krát 4 je 24. Také to ani nie je. A niekde ten 25. sa schová. Ale kde? To neviem. Grécky boh vojny sa volá Ares. Ktoré číslo chýba, budeme násobiť. 24 krát 2 je 48. Bielý balet je Real Madrid. New York sa volal Nový Amsterdam. Blížime sa k dennému limitu. 4 životy to by som mohol získať, toto by som chcel mať. Starodobrňanský kláštor. Mendlovo, dáme Mendlovo. Ešte jedna. Brdy. No to netuším. Hlasovanie ostatných. Ečko sú Brdy. V tejto oblasti. Dobre, dvojnásobok mám. Možno, že obnovím aj život, čo nepatrí medzi základné typy volebných systémov. Zmiešaný väčšinový percentuálny. Ichtyológia sa zaoberá rybami. Dobre, mám plný počet životov. Hlavným mestom Kanady je Ottawa. V trojuholníku je súčet 180 stupňov. Stafilokoky, streptokoky, baktérie. Rovnaká jemka, dve tieto, takže šeska ide fuč. Aj dvojka ide fuč. Aj trojka. 6, 2, 3, takže 1, 4, 5 zostáva. Zadné nohy majú rovnaké. Bodiek 7.
To je nie tu, takže vyzerá to na jednotku. Flegmatického človeka vystihuje jeho kľud. Na koľko kvetín. Ideme na tieto, lebo tam stačí iba jedna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ideme na tieto dvojkové. A tam máme 8 kvetín. Týchto dvojkových je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 krát 2 je 14. Zatiaľ 22. Ideme na trojkové. To sú tieto. Raz, 2, 3, 4, 5. 5 trojkových, to je 15. To by bolo dokopy 37. To je už priveľa. Tak jednu trojkovú vyhodím. Takže iba 4 trojkové. 8 a 4 je 12, plus 7 je 19. Dobre. A sme na konci. Myslím, že som nerobil ani chybu. Takže spokojnosť.